Dobrý deň, vítam vás na kanáli Recepty pre život v časti Husté polievky, kde som si pre vás pripravila recept na hrachovú polievku. Aké budeme potrebovať suroviny na zhruba 4 porcie? 250 g suchého poleného hrachu, opláchnutého a namočeného vo vode, 6 až 8 kusov mrkvy, 4 kusy stredne veľkých zemiakov, 2 kusy malej cibule, 8 strúčikov cesnaku, soľ alebo vegetu, majoránku a olej. A ako budeme postupovať? Suchý hrách netreba dlho namáčať, stačí aj hodinu. Pred namočením ho opláchneme vo vode. Hrách uvaríme do mäkka. Pridáme k nemu očistené a prelisované strúčiky cesnaku, a potom to nahladko rozmixujeme ponorným mixérom. Ošúpané cibule prekrojíme na polovice. Očistenú a umytú mrkvu pokrájame na hranolčeky. Mrkvu i cibuľu varíme vo vode, do ktorej sme pridali soľ alebo vegetu. Varíme ich do polomäkka. Medzitým si ošúpeme, umyjeme a pokrájame na hranolčeky zemiaky. Pridáme ich do hrnca k polomäkkej mrkve a cibuli a uvaríme do mäkka. Hrniec s uvareným a rozmixovaným hrachom a cesnakom vrátime na sporák, dáme doňho uvarenú mrkvu, zemiaky, cibuľu aj s vodou, v ktorej sa varili. Spolu to premiešame, dochutíme majoránkou, krátko ešte povaríme a odstavíme. Pred podávaním do polievky prilejeme trochu oleja. Ďakujem vám za pozretie videa, za lajky, za komentáre, za prihlásenie sa na odber, za zdieľanie s priateľmi a dovidenia pri ďalšom recepte.